Čaute, som Jožo a opäť sa stretávame pri videovzorákoch, tentoraz pri 10. úlohe, kde budeme zachraňovať Mr. Meyera, ktorý sa nenaučil na test. Môžete si zadanie pozrieť celé v popise videa. No, na začiatok trošku spravím v zadaní zopár nejakých úprav, úvah, ktorými trošku to preformulujeme, zjednodušíme, aby sa nám s tým ľahšie pracovalo. A začneme s hodnotením. Máme správnu odpoveď nesprávnu. Mr. Meyer dostane za správnu 0 bodov, za nesprávnu minus 1 a ostatní to majú túto 0 a túto minus 2. Nie je to také moc, že iba sa získajú záporné body a tak, nič moc, no. Tak trochu prirodzenejšie to bude vyzerať vtedy, keď pripočítame ku všetkému jednotku. Čo môžeme spraviť, lebo nás zaujímajú iba rozdiely medzi bodmi. Zaujíma nás to, aby Miro bolo čo najlepšie a keď každému pridáme po jednom bode za každú otázku, to vôbec nič nezmení. Takže môžeme to riešiť tak, že bude za správnu odpoveď 1 bod, Meyer dostane za nesprávnu 0 bodov a zvyšok bude za nesprávnu otázku dostávať minus 1 bod. No. A budeme chcieť nejak pri Mr. Meyer nájsť nejaký systém, ako odpovedať, aby si udržal svoj náskok. Pričom začína na začiatok s 2 na n minus 1 bodmi, kde n je počet ďalších študentov, ktorí sa účastňujú v teste. A tí majú na začiatku nuly. No a keď nejaký ten systém, keď už nájdeme, budeme musieť ukázať o ňom, že to funguje, no ale Mr. Meyer, akože môže mať proste smolu, že čo ti poviem, tak proste môže mať takú smolu, že každá otázka, na ktorú odpovie, bude nesprávna. To akože nemôžeme ovplyvniť, aj napriek tomu, že Mr. Meyer je úžasný, ale nenaučil sa, čiže čo už, môžu sa mu študenti pomstiť. Takže ak si zoberieme ten najhorší prípad, tak Mr. Meyer bude dostávať samé nuly a to je také ako celkom pekný prípad, lebo vlastne jeho body sa nebudú meniť. Jeho body budú ostávať na 2 na n minus 1 a len potrebujeme teda iba zaručiť, aby body ostatných nepresiahli túto hranicu. Prečo si môžeme dovoliť zobrať tento najhorší prípad, lebo zjavne keď pôjde to aj pre tento najhorší prípad, keď Meyer odpovedal nesprávne, tak tým, že nejaké otázky odpovie správne, tak tým si iba polepší, alebo respektíve nič sa nestane, keď získa navyše nejaké body. No. Čiže teraz vlastne to vyzerá tak, že Mr. Meyer má stále 0 bodov, študenti dačo poodpovedajú, niektorí poodpovedajú jednu možnosť, druhú, čiže tí študenti sa vlastne rozdielajú na nejaké dve skupiny podľa toho, čo odpovedajú. A Mr. Meyer vie, že on si vyberá nesprávne, čiže on ako keby teraz si môže povedať, že ktorá pomocou toho, že ktorú odpoveď zvolí, že ktorá skupina dostane minus 1 bod a ktorá skupina dostane plus 1 bod. Proste, čiže keď už máme teda takéto predpoklady, že Mr. Meyer odpovedá furt nesprávne, tak on si tak v podstate sedí easy a hovorí, no ty dostaneš minus 1, ty dostaneš plus 1 a takto si tam ako král rozkazuje. No. Čiže trošku už vyzerá tak o trošku pochopiteľne, že tá úloha tak. No, ale teda budeme musieť nájsť nejaký systém, nejaký algoritmus ako Mr. Meyer si s týmto testom poradí. Keď sa pozrieme teda na to, že akože čo zhruba hľadáme, že na základe čoho by sa mal Mr. Meyer rozhodovať. No tak čo je dôležité, že podľa čoho sa bude rozhodovať, je to rozdelenie tých ďalších študentov. Že príde nejaké otázke, tým, že sa pozrie na odpovede, dostane nejaké rozdelenie študentov na dve skupiny, a podľa toho sa nejako bude rozhodovať. A asi ešte potom sú tu nejaké ďalšie veci, ako treba na to, že ktorí študenti majú koľko bodov, ako odpovedali minule a všeličo. Toto, čo môžeme zhrnúť do takého pojmu, ako že história.
Kde sú v podstate všetky veci, akože tiež mistr Majerom môže nejako brať do úvahy všetky veci, čo sa udialo pred tým. Napríklad iba pomocou toho, že kto má koľko bodov, alebo možno aj niečo sofistikovanejšie, komplikovanejšie si môže nejaké tabulečky, grafy sú nejaké komplikované šamaniny písať na papieri. No a taká prvá kľúčová vec, že ako, čo si treba uvedomiť na tejto úlohe, že si pozrieme na tieto rozdelenia, ktoré akože mistr Majero dostane a podľa nich má čo si robiť a nejak tak si zrátame, že koľko rôznych akože spôsobov, čo tu môže dostať, existuje, no tak ono to bude vyzerať tak, asi ako 2 na 6. No keď to zrátame presne, no tak máme N študentov, každý má dve možnosti na výber. Buď dá odpoveď A, alebo odpoveď B, že to je 2 na N, čiže už sa to podobá. A ešte môžeme spraviť také, že keď dajú študenti A a B, a dajú B, B, A, no tak sa rozdielujú na tie isté dve skupiny. Čiže takéto niečo nás nezaujíma rozlišovať, čiže to môžeme vidieť dvomi. A dostaneme tu presne tých 2 na N minus prvú, čo je v zadaní. Čo už začína byť tak trochu podozrivé, že niečo s tým asi bude. No a ďalšia taká vec je to, že to 2 na N minus prvú, že to je celkom ako veľké číslo. No ale teda keď N-ko bude väčšie, že keď to je keď napríklad 30 študentov bude riešiť test, tak toto už sú nejaké miliardy. Čiže keď ten test má menej otázok ako 2 na N minus prvú, tak v podstate je úplne easy. Miro môže odpovedať ako chce a tých otázok je proste málo a nikto nemá šancu na toľko otázok nahrábať 2 na N minus prvú bodov. To je easy. Čiže to, kde to bude zaujímavé, budú teda nejaké testy, kde bude akože viac otázok ako toľko. No a čo sa začne robiť vtedy? No tak nejaké tie rozdelenia sa tam začnú opakovať. Tuto sa vyskytne nejaké rozdelenie, také isté sa aj tu, aj tu, aj tu a proste sa to isté rozdelenie vyskytne viackrát. No a keď máme tie isté rozdelenia, tak by sme ju možno mohli nejako podobne reagovať v týchto situáciách. No a ako si s týmto poradiť, teraz teda príde najhlavnejšia myšlienka tejto úlohy. Keď teda tuto máme tieto dve skupiny študentov, ktoré sú tu rozlišné, tak aby mistr Majera nepredbehli, tak on bude hodnotiť tak, že raz dá jeden aj plus bod, druhý minus a potom to vymení. Tuto dá plus minus, tuto naopak minus plus a tuto plus minus. Čo tým dosiahne? Že keď sčíta body tej, ktorú dostala, alebo keď si zoberieme nejakého študenta z tejto skupiny A, tak tuto dostal plus 1 bod, tu minus 1, plus 1, minus 1, plus. Keď to nasčítavame, tak najviac, čo tu môžeme dostať, je plus 1. A každý takýto študent môže byť najviac 2 na N minus 1 v takýchto skupinách, že týchto skupín tu môže byť najviac 2 na N minus 1. No a teda jeden študent, keď sčítame jeho body po takto z tých rovnakých skupinách rozdelenia, čo sa tu objavili, tak dostaneme pre neho, že mohol dostať najviac 2 na N minus 1 bodov. Čo je teda takmer to, čo sme chceli. Ešte je tu nejaký taký drobný detail, že chceli by sme, aby mistr Majero bol sám prvý. Tak keď si všimneme ešte jeden taký detail, že my tu máme ešte nejaké také rozdelenie, že všetci študenti sú v jednej skupine a tu to není nikto, tak takéto rozdelenie netreba riešiť. Proste tu Majero môže povedať minus 1 všetci, easy. Čiže toto jedno rozdelenie nemusíme rátať a keď narátame zvyšné, tých je 2 na N minus 1 minus 1. Pre každé rozdelenie môže jeden študent získať najviac jeden bod zo všetkých otázok. Teda, ak bude Miro odpovedať takto, tak ostatní môžu získať najviac 2 na N minus 1 minus 1 bod. Easy. Čiže Mirova stratégia spočíva v tom,
že sa pozerá na to, že teda aké rozdelenie, že akože dostane nejaké rozdelenie študentov na dve skupiny, pozrie sa, že či už to rozdelenie niekedy nastalo, ak nie, tak easy, dá, proste dá niekomu plus 1, niekomu minus 1. A ak už niekedy to rozdelenie nastalo, tak sa pozrie, čo dá naposledy, že naposledy dal minus 1 plus 1, a teraz to dá to rozdiel, to bodovanie naopak, týmto dá plus 1 a týmto minus 1. A takto to má pekne pod kontrolou proste. Easy. Takže ďakujem vám za pozornosť a čo vám poviem, no, tak popasujte sa s Mr. Majerom aj v ďalšej sérii. Easy.